Len ťažko uveríte nasledujúcemu príbehu. Začalo to jedným telefonátom, ktorý žiaden rodič nechce dostať. Vaše dieťa malo vážnu nehodu. Presne toto povedali Joyce Smith o jej synovi Johnovi. Ale to je len začiatok nášho dramatického príbehu. Sú to už 2 roky, čo záchranári vytiahli nehybné telo Johna Smitha zo dna jazera St. Louis. Toto je poprvý krát, čo sa tu opäť zišli, aby si pripomenuli ten osudný deň. Tu priamo za mnou, asi vo vzdialenosti 30 metrov, bola tá diera v lade. John s 2 priateľmi sa prechádzali po parku a potom sa rozhodli výjsť na zamrznuté jazero. Nedošlo im, aké je to nebezpečné. Lad sa preboril a skončili v ľadovej vode. Johnove plúca sa naplnili vodou a začal sa topiť. Keď sme sa k nemu plazili, bolo to naozaj zlé, lebo ľad začal praskať aj pod nami. Pod vodou je teraz 1 dieťa. Záchranári bojovali s časom, ako sa v kalnej vode snažili nájsť Johnovo telo. Keď sme ho našli, bol pod vodou najmenej 15 minút. V okamihu, keď sme ho vytiahli, už nežil. Krutou realitou bolo to, že bol mŕtvý. Snažili sa ho oživovať umelým dýchaním a masážami srdca. Keď trvá 10, 15, 20 minút, aby ste vytiahli niekoho, kto nedýcha, nemá žiaden puls, kto bol pod vodou tak dlhý čas, tak to je naozaj strašné. Joyce zatelefonovali správu, ktorú žiaden rodič nechce počuť. Na jazere sa stala nehoda, Johnovi priatelia sú v poriadku, ale John sa utopil a záchranári nedokážu nahmatať žiaden puls. Zdalo sa mi, že moje srdce váži asi tonu. Joyce sa hnala na jednotku intenzívnej starostlivosti. Vôbec netušila, že Johnov mozog bol bez kyslíka celú hodinu. Prosila som Boha, prosím ťa, neber mi syna. Bol mŕtvý. V živote som nevidela nikoho, kto by bol tak studený. Keď jeho mama prišla do nemocnice, tak sme sa práve rozprávali o tom, že prerušíme snahy o oživovanie a vyhlásime ho za mŕtvého. Joyce vošla dnu a uvidela tam svojho syna, ako tam leží mŕtvý. Utrápená matka vykríkla modlitbu na záchranu svojho syna. Vošla dnu, posadila sa a vykríkla: "Príď, Duchu Svätý!" Vôbec nik neočakával to, čo sa udialo potom. Dámy a páni, prosím, privítajte Joyce a Johnny Smithových. Joyce opísala to, čo sa stalo v knihe Nemožné. Zázračný príbeh o matkinej viere a o vzkriesení jej dieťaťa. S nimi prišiel aj ich pastor John Noble. Ďakujeme vám, že ste tu. Joyce, náš príbeh sme skončili v okamihu, keď sa lekári rozhodli, že Johna vyhlásia za mŕtvého. Vošli ste do izby, kde sa plno veľkých chlapov snažilo už takmer hodinu oživiť vášho syna. Povedzte nám, čo ste urobili, keď ste tam vošli. Keď som vošla do izby, nemohla som uveriť, koľko je tam ľudí. Bolo tam asi 25 profesionálov, ktorí sa snažili Johna oživiť. Nevedela som, že sa práve chystajú poznačiť si hodinu jeho smrti. Ako som si tam sadla, tak som si periférnym videním všimla jedného lekára, ktorý tam chodil hore-dole a stále na mňa uprene hľadel. Napadlo mi, prečo sa na mňa tak divne díva. Až napokon podišiel ku mne, posadil sa vedľa mňa a povedal: "Joyce, ak chcete, môžete ísť k synovi a povedať mu niečo." Pripadalo mi veľmi čudné, čo mi povedal. Stala som a pristúpila ku koncu Johnovej postele. Bol tam mladý muž, ktorý dával Johnovi srdcové masáže a robil to naozaj s veľmi zúrivou snahou. Pod mu tiekol dolu čelom, jeho plášť bol úplne mokrý od potu. Tak veľmi sa snažil Johna oživiť. A chceli mi ukázať, ako veľmi sa snažili Johna zachrániť, predtým, než mi povedia, že je mŕtvý. Pristúpila som k Johnovi a chytila ho za nohy, lebo to bola jediná nezakrytá časť jeho tela. Zvyšok zakryli špeciálnou prikrývkou, aby ho ohriali, lebo niekto tam urobil poznámku, že nie ste mŕtvi, kým nie ste teplí a mŕtvi. Keď k ním John prišiel, mal len 31 stupňov a tak ho chceli zohriať na 35.
Keď som chytila Johnove nohy a uvidela som, aké sú sivé a studené, tak som vedela, že nastal čas zúfalstva. Uchopila som jeho nohy a povedala si, nechcem dovoliť, aby môj syn odišiel, a začala som sa modliť. Celý život som počúvala, že to bol Duch Svätý, ktorý vzkriesil Krista z mŕtvych. Toto mi preblesklo hlavou. Tak som sa načiahla, chytila Johnove nohy a začala sa modliť. Prosím, Duch Svätý, prídi a vráť mi môjho syna. A sestrička, ktorá tam bola a ktorá pracovala na Johnovi od prvej chvíle, kedy ho priviezli, zrazu začala vykrikovať. Mám puls, mám puls, mám puls. Bola z toho úžasnutá, lebo celý čas, čo Johna oživovali, nemali nič. A tak to úplne vzdali. A zrazu tu bol puls. Aj ďalší ľudia potvrdili, máme puls. A tak začali na ňom horúčkovito pracovať. Dokonca aj členovia lekárskeho tímu použili slovo zázrak na opísanie toho, čo sa v ten deň udialo. Predtým, než sa toto všetko stalo a než ste zavolali na Ducha Svätého, hodinu predtým ste vy, John, boli na zamrznutom jazere, povedali ste mi, že keďže ich tam nemáte veľa, bolo to pre vás zaujímavé, mali ste 14 a telefonovali ste s mamou doslova sekundy predtým, než ste sa preborili. Pamätáte si, aké to bolo, keď ste boli v tej vode? Áno, ale najskôr vám opíšem, ako sa to stalo. Od svojich bratov som pochytil to, že keď telefonujem, tak chodím. Počas telefonovania musím niečo robiť, buď s rukami, ale najčastejšie chodím. Keď som vtedy telefonoval s mamou, išiel som po lade ďalej a ďalej, môj priateľ Joshua bol hneď za mnou, potom som povedal, mami, mám ťa rád, a ukončil som hovor. Hneď ako som stlačil červené tlačítko, lad sa prelomil a padli sme do vody. Pamätáte si, aký to bol pocit byť v tej ľadovej vode? Potom, čo som sa vrátil domov a keď som už nebral žiadne lieky, začali nočné mory. Spomenul som si na vety, ktoré sme začali vykrikovať. Nechcem zomrieť, zavolajte tiesňovú linku. Bože, prosím, pomôž. Spomenul som si, ako pálila tá ľadová voda, keď nám kúsky ľadu prerezali kožu. Budieval som sa celý spotený, lebo som si veľmi živo predstavoval, čo sa vtedy stalo. Boli sme vtedy zúfalí, potrebovali sme Boží zásah, lebo sme vedeli, že naše životy sú v ohrození. Pastor, vy ste boli pri tomto od začiatku? John bol na tenkej ľadovej platni, ktorá sa preborila, a ak by tam bol nejaký prúd, tak by ho to stiahlo pod ten ľad. Presne tak. Dokonca aj tí, ktorí ho začali zachraňovať, ak by sa pohli iným smerom, keďže on bol presne na kraji, tak by ho to stiahlo pod ľad a určite by to neprežil. Okrem toho, to bolo na mieste, kde je kamenné dno v hĺbke asi 3 metrov. Inde je oveľa hlbšia voda a bahenné dno a tam by to asi dopadlo inak. Joyce, keď ste boli v nemocnici a Johnovi sa vrátil život, tak bolo veľmi neisté, akého Johna budete vlastne mať. A vy ste nedovolili nejaké negatívne reči okolo neho. Hovorili ste len život. Bolo to len pozitívne myslenie, alebo ste naozaj verili, že John bude taký, aký bol predtým, a nie živá mŕtvola s trvale poškodeným mozgom? Nemala som ani najmenšiu pochybnosť, že sa mi vráti taký, aký bol predtým. Život a smrť sú v moci jazyka. Toto hovorí písmo v prísloviach 18:21 a to je to, čomu som sa už dávno naučila. Takže keď nám lekári začali hovoriť negatívne prognózy, hneď na začiatku nám povedali, že sa určite nedožije rána. A po druhé, pretože jeho mozog bol tak dlhý čas bez kyslíka, tak z neho bude už len živý kus mesa. Ja som tomuto odmietla veriť. A tak som hlavnému lekárovi veľmi priamočiaro povedala. Počula som, že ste najlepší. Tak robte to, čo máte. A Boh sa postará o zvyšok. A okrem toho, v Johnovej blízkosti nikto nebude hovoriť nič negatívne. A dávali sme pozor na to, aby to tak aj bolo. Takže už mi nemohol viac povedať nič také, čo mi povedal na začiatku. John, keď ste sa začali zotavovať, ľudia, ktorí tu sedia, o tom nevedia, ale z nemocnice ste o pár dní vyšli po svojich. Čo ste si zobrali z tejto skúsenosti? Mali ste vtedy 14, teraz máte 17. Čo ste sa z tohto naučili? Vážte si každý okamih s vašou rodinou. Nikde nie je zasľúbené, že sa dožijeme zajtrajšku. Každý večer, keď sa chystáme spať,
Otec vôjde do mojej izby a povie mi, mám ťa rád, synu. Ja mu odpoviem, otec, a ja ťa mám rád. A vždy pred spaním idem za mamou, objímem ju a poboskám na líce. Každý telefón s bratmi končíme slovami o tom, že sa máme radi. Sú to malé veci, ale vážte si každý okamih, ktorý máte. Robte všetko najlepšie, ako viete a ctite si Boha. A vždy by nám to malo pripomenúť, akú moc má spoločenstvo a rodina viery vo svete, ktorý je niekedy tak temný. Boh vám žehnaj, bolo úžasné mať vás tu.